ráno. Musím sa obliecť a musím aj povedať Robko, že mi sa obliekol, lebo ideme do toho. Kto tu teraz zvoní? Ale tu nie je nikto. Proste musím sa ísť obliecť, vyčistiť zuby, umyť sa. A idem sa osprchovať a idem zatiaľ zobudiť Robka, aby sa obliekol do školy. Tak. Musím zapáliť svetlo a ideme k ňomu. Robko, ty si nespal? Nie. OK, takže choď sa obliecť, lebo ideš do školy. Tak. A ja sa idem obliecť. Ale idem sa prvý osprchovať. Takže... No, takže ideme sa osprchovať. Tak, už som osprchovaná. No, takže už som oblečená a idem pozrieť Robka, či sa už obliekol. OK. Tak, Robko. Obliekol si sa? Áno. Ideme sa pozrieť. Dobre. No, ale idem ti urobiť toto. Raňajky. Aj 10. Jaj. OK. Takže. Tak. A idem niečo proste urobiť na 10. Tak. Takže. Dá Robko. Robko. Aha, ty si tu. No, to je na 10. Hej, do školy. Takže idď si zobrať tašku. A ja ti zatiaľ tu položím. A idď si zobrať tašku. Lebo už ideme. Nerozumiem, prečo je to tu. Musím pozrieť, či tu niekto nie je. Nie je tu nikto. Takže... Tak. No, tak ja ju tu počkal. No, už? Aha. No, tak zober si 10, tu máš. Dobre, no, tak poď. No. Čo? Ideme dole, poď. To kto je? Ja nie. Tak, no, poď. Tak. No, ideme do školy, hej. Rýchlo. No, choď, Robko. A máš 4 hodiny. Áno. Dobre, takže čau. Čau. No. A ja idem do práce. No tak, už som v práci. Takže. Ďalej. No, takže už musím ísť po Robka, lebo už je 12 hodín a už ide domov. Takže ideme. Tak, rýchlo ideme.
Rýchlo EU. No neviem veľmi parkovať, ale okej. No takže. Čau Robko. Má. Dobrý deň, pani učiteľka. Už idú domov? Áno. Dobre, poď. No. Takže ideme domov, sa prezlečeš a pôjdeme do mesta. Hurá. A kde chceš ešte ísť? Tak ideme domov. Popač. No tak môžeš ísť aj vonku sa hrať. Op. Tak. Mami, No, môžem svoju motorku. hej, môžeš. Díky. Zobor si a môžeš sa aj povoziť, kde chceš. No, ja idem niečo mu pripraviť na obed. No, takže mu varím niečo na obed. Takže, a ja, keď sa toto varí, idem pozrieť, že čo robí Robko. Prečo mám otvorené dvere? No neviem, to asi Robko to bol. No. Takže kde je Robko? Robko sa asi loží. Aha, hej, tam je. Tak dobre, nech sa loží. Aj tak dorazí tebe, ale Robko, Aha. poď domov. Dobre. Čau. No, choď sa preoblejsť, lebo už budeme toto. Čo? Alebo môžeš sa ešte trošku povoziť, ale prídeš aj sa preoblejsť. Už idem. Tak poď. Takže poď. Počkaj. Vezmi si do toho motorku, nie tu. To sa nevzmestí. No, choď. Tak. To kto je vôbec? Ako to kto je? To je moja kamoška. No. Dobre. Tak. Ja som zabudla vôbec, že toto tam mám. Rýchlo. Tak už musím toto vybrať, takže idem pripraviť taniere. No takže už som tu dala. Robko! No. No poď objedať. Takže zjeme a poďme sa obliecť a poďme trošku sa prejsť. Okay. No takže už som taniere dala do umývadla, potom to umýjem. Takže, no choď sa Robko obliecť. Idem aj ja. Tak. No takže už som sa obliekla, neviem, či Robko sa obliek. Robko, No. obliekol si sa? Nie. Tak sa oblieč rýchlo. No. Takže Robko, no poď, ideme sa prejsť. Už je 10 hodín, ale to nevadí. Takže ideme na motore, alebo aute, alebo ideme sa prejsť na prechádzku. Môžem vzať? OK, tak vezmi a ideme sa prejsť. Prídeš. A musím si takové auto dať do toho garáže, takže
Tak. A idem. Takže ideme do McDonalda. Áno. Tak poď, ale neviem, či ešte robia, ale asi jej, takže poď. Konečne sme došli. No poď, Robko. Tak. Robko, kde si? Ja tu. Áno, tak poď. Zaparkuj si a poď. Už tu nerobia. Ale neviem, prečo majú otvorené dvere, ale OK, poď. Už tu nerobia. Tak poď. No, tak poď už. Už nevládzem. Tak už je totiž 2 hodín večer, lebo sme zašli do mojej kamošky, takže tak. A musíme ísť spať už, Robko. Zajtra je totiž sobota, ale aj tak musíš ísť spať. Tak. Takže choď spať. A ja idem spať, takže dobrú noc. Tak, idem sa rýchlo preobliecť. Takže už som sa preobliekla a idem už spať, takže všetkým dobrú noc. Tak.